Čaute ľudia, moje meno je Diduško a ja vás vítam pri ďalšom videu. Toto video bude skôr také, že vám ukážem, jak si pripraviť taký menší dezertík, keď dojdete zo školy alebo od niekadiaľ a ste hladní. Čiže budete na to potrebovať misku nejakú takúto alebo tanier, jogurt, to je jedno na vás, ja som si zvolila takýto, kakao, lyžičku a piškoty. OK, takže zoberieme si piškoty. Asi takto nejako. A poukladáme ich do misky. To je jedno, ako ich poukladáte. Ja vám to potom aj ukážem, ako som si ich poukladala ja. Môžete si ich poukladať na seba alebo do takej kvetinky. Čiže takto asi nejako. No, mne to celé skýni. No, takto asi nevidíte. Dobre, teraz si to takto dáme. Otvoríme jogurt. Ja to otočím radšej takto, lebo vždy to na mňa vyprskne. Tam je takáto voda, ja to idem vyliať. OK, takže ja si zvolím radšej tento jogurt, lebo tento sa mi nejako nepozdáva. Tento bude dobrý. Zamiešam ho ešte. Je to smotanový jogurt, takže je to čistý jogurt a tak. Okay. A teraz si ho dáme na tie, jak sa to volá, piškoty. Nevedela som si spomenúť na piškoty. A musíte to mať tam pekne rozotreté, alebo nemusíte, keď sa s tým nechcete babrať a už máte takú dobrú chuť na to, tak nemusíte. OK, takže ja toto vyškrápem, roztrem, zbytok si nechám na zjedenie. Takže máme to takto nejako. Teraz tam dáme zas piškoty, môžete si tam dať aj nejaké ovocie alebo niečo, ale ja si tam nedám. A teraz tam zase poukladáme tie piškoty. Zase môžeme poukladať tie piškoty. No, hociako nie. No, akože keď si to robíte pre seba, tak môžete, ale keď pre nejakú kamarátku alebo kamaráta, tak. No a teraz zoberieme kakao a nasypeme na to kakao. Ja neviem prečo, ale ja si hrozne ľúbim dávať kakao s cukrom. Takže takto to nejako vypadá. Nevypadá to moc lákavo. Je to takéto. OK, takže ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ak chcete, dajte like, odoberajte, komentujte, čo by som mohla natočiť. Možno aj so Stelinkou. Alebo sama. OK, ďakujem ešte raz, že ste si pozreli toto video a ahojte, Alesku a...